Neustále vzrastajúci záujem o návštevu našich najväčších kúpeľov Piešťan je iste potešiteľný. Súčasne ale zavezuje a nabáda, lebo hosťom, ktorí prichádzajú, treba poskytovať to najlepšie. Častokrát rozhodne o celkovom dojme z pobytu milý úsmev servírky v bufete aerolínií. Ale výber ponúkaných lahôdok a občerstvení v ňom je na kúpeľné mesto viac ako chudobný. Prospekty sľubujú veľa a skutočnosť? Holičstiev a kaderníctiev je v meste niekoľko. Úplne však chýba podobné zariadenie na kúpeľnom ostrove, kde by iste o záujemcov núdza nebola. Ale Piešťany majú okrem početných hostí aj svojich 20 000 vlastných obyvateľov. A títo všetci potrebujú aj také prozaické zariadenia, ako sú práčovne a čistiarne. Od 1. januára sa situácia na tomto úseku podstatne zlepšila zriadením novej moderne vybavenej čistiarne v Ratnovciach. Chýba ale i naďalej farbiareň a aspoň 2 ďalšie zberne. Množstvom zelenej plochy patria Piešťany nesporne na prvé miesto medzi našimi mestami, ale v kvetinárstvách je omnoho chudobnejšie. Jediná, síce vkusne zariadená predajňa, v sezóne dopytu vôbec nestačí. Rozhodujúcim momentom, ktorý podstatne ovplyvňuje pobyt v kúpeľnom meste, je predsa len otázka pohostinstva i ubytovania. A tu sú Piešťany veľa dlžné. Mnoho je toho, čo chcú Piešťanci do sezóny pre svojich hostí pripraviť. Dať do užívania 35 chatiek na Slňave, ktoré 2 roky nečinne stáli, presťahovať do jej blízkosti autokemping, začať s výstavbou nového A-hotela, upraviť rozkopané ulice. To všetko preto, aby si každý odnášal z pekných miest samé dobré spomienky.